Milo Urban, živý bič. Časť 2. Adam Hlavaj. Kapitola 19. Ale toho večera ešte, na Áronov podnet, vojaci chytili kúrňavu a odviedli ho do školy. Najprv ho až do krvi zbili po tvári, potom vyviedli na dvor a tam na starej jabloni tri razy po sebe vyviazali tým surovým vojenským spôsobom, ktorý i najsilnejší chlap ťažko znáša. Tri razy kúrňava zamdlel, no vedro vody za každým vrátilo mu vedomie. Keď po tretí krát prišiel k sebe, kopol ho kto si do zadku a zreval naň, prúšaj v čerty. Mokrý do nitky, s horiacou tvárou, sťaby dolámaný, skoro štvornožky vyštveral sa kúrňava z dvora, ale podíduc trošku, musel si sadnúť na kraj cesty aj bez tak slabého chlapa chytila znova závrať. Zdalo sa mu, že kosti nemá v sebe celej. Bože môj, zastenal. Kto si to však všetko videl a o chvíľu vedeli celé rástoky, čo vojaci s kúrňavom vystrájali. Hoci kúrňavu v rástokách nemali radi i neraz to dali najavo, surový vojenský trest preklenul nenávisť rástočania odrazu zbadali, že kúrňava je tiež ich. Vtedy si uvedomili, že kúrňavu vlastne, i keď sa previnil, majú radi ako člena jednej rodiny, ako blízku, známu vec úzko súvisiacu s ich životom. Poznali jeho spôsoby, jeho hlas, keď dačo oznamoval, každý jeho pohyb, žarty, ktoré s ním vystrájali. I prišlo im ho náramne ľúto akási materská nežnosť sa ich zmocnila. Každý mu chcel pomáhať, podať pomocnú ruku, pohľadiť ho. Skoro sa pretekali v jeho odnášaní. U kramára dozvedeli sa o tom tiež. Dievča od Matajov dolných prišlo im povedať. Hlava Jachýr dotkol sa veľmi. Mal uzlovitého chlapa rád nielen ako zvláštnosť dediny, ako bytnosť, ku ktorej ho pútalo veľa spomienok, ale aj ako veselého človeka, ktorého žiaden nezdar nevedel zraniť. Zaliela ho zlosť i povedal. Musíme tú háveť čím skôr vyprášiť, lebo nám bude robiť iba neplechu. Bol tam rončiak, oleň, kolada, ktorý pred chvíľou došiel, petrák, sedmík a ešte niekoľký. Už chvíľu sedeli u kramára, radiať sa, ako by vojsko z rástok vyhnali. Pušky keby boli, vzdychol si Petrák. Ba strechu nad nimi zapáliť, mienil ktorý si z ohnivejších. Ale hlava ho zahriakol. Ešte čo? Tam je to nebezpečné, lebo sú domy husto. Tak ich vystrnádiť, aby sme ani jedného okna nevybili. To ťažko pôjde, krútil kramár hlavou. Čo by ťažko? Veď sú to nie ani vojaci. Decká s materinským mliekom na hube, poceňoval oleň. Ale pušky majú, namietal hlavaj. Kto má pušku, veľa sily nepotrebuje. Na takého s kolom si neporadíš. A dať sa zabiť. Nie. Krvi dosť bolo chlapi sa zamysleli. Vedomie, že na krku majú ozbrojené vojsko, ktoré striehne na každý ich krok, nedalo im pokoja, urážalo ich. Mali sto chutí ísť na nich holými pestiami, no po triezvom uvážení videli, že hlavaj má pravdu. Hlavajová tvár však čoskoro rozjasnila sa. Viete čo? Čo? Stráže iste budú chodiť po dedine. Tie treba pochytať a odzbrojiť. Ako? Počká si na ne po štyri, po päť chlapov a tak. Myšlienka sa chlapom zapáčila. Dohodli sa na podrobnostiach, kramár doniesol povrazy a keďže bol už neskorý večer, vstali k odchodu. Osem ich šlo. Von bola tma, sťa v rohu. Hlavaj sa zastavil na Prahu. Povedal, to je dobre. Chlapi zmizli vo dvore. Diery so svojimi vojenskými vedomosťami bol u konca. Pocítil to hneď tam pri krčme, keď stál z s ľudom, keď čul ich živé výkryky nenávisti, ktoré poletovali vzduchom z ťa záplava skalia. Každý uderil ho nemilosrdne do čela, každý bol ako malé okienko, ktorými Diery musel vidieť, že život nie je to, čo dosiel okolo seba pozoroval, ale akási ohromujúca, strašná pravda, akási živá stena, okrem ktorej na svete nič viac nejestvuje. Diery vtedy mal vážny strach, že dôjde k čomu si, čo si nejako nevedel predstaviť. Poznal vojenské úkony i vedel, že vo vojne sa ľudia zabíjajú, no teraz nevedel sa s tým smieriť. Videl rovné štvorstupy, odmerané kroky, na pleciach pušky, ale to nebolo vlastne to. To bolo čosi ľadové, chladné ako novofarbená kasňa. V nej sedel ten istý človek, ten istý život, rovnobežky pretínajúce sa v nekonečnosti. Bolo to jednoduché, rástočania nechcú poriadok a Dery podvedome cítil, že nie je oprávnený natískať poriadok tomu, kto ho nechce. Nech sa podusia, keď sa im páči, šepkalo mu čosi. Zdalo sa mu to zrejmým, logickým, život ľudský nie je verejným majetkom, ale najsúkromnejším vlastníctvom, preto nech si ho bráni každý sám. I e bol by tomu uveril a bral sa najkračou cestou z rástok, ale kto si inýmu mu hovoril. Nemôžeš, verejný poriadok, vlast to vyžaduje. Diery váhal, jednak preto a jednak, lebo prichodili chýry, že okolité dediny sa búria. Mal len 10 mužov a od železničnej stanice bol vzdialený až na 20 kilometrov. Pomoci od Nikiaľ čakať nemohol, každá hodina tu strávená znamenala len väčšie nebezpečie, keďže vojsko v očiach sedliakov bolo červeným súknom. No po dlhom váhaní rozhodol sa odísť. Vzal preto dvoch vojakov a pošiel k okolickému. Zle je, pán notár, povedal. Ľud sa búri. Notár okolický mimovoľne zbledol. Od toho stretnutia sa s hlavajom bol slabý, veľmi nervózny, hneď sa triasol. Tu pohľadiac pred seba s čibukom v ústach, väčšinu dňa presedel v leňoške. Vtedy nechápave uprel na Diery ho oči a opýtal sa. No a? Diery podráždene odvetil. Nemôžeme tu dlhšie zostať tým šialencom sa len nedáme roztrhať. Ale verejný poriadok, vlast. Diery letmo pozrel na okolického. Mal pred sebou odutú, osprostevšiu tvár, z ktorej nehybne trčala dvojica strnulých, veľkých očú. Pomyslel si, blázon. A povedal. To je všetko pekné, pán notár, ale nás je len desať. Slovo, 10 zdôraznil. Ste ozbrojení, namietal okolický. Dery nervózne prešiel po izbe. Sme, hovoril, ale čo to platné, keď ich je tu na tisíce. Aké tisíce? Dery si myslel, bláznie, načisto bláznie. A povedal. Bože môj, tu nesmiete brať v úvahu len rástoky, ale všetky okolité dediny. Tam práve tak nenávidia, ako tu. Aby ho ešte lepšie presvedčil, vyhrabal z pamäti staré maďarské porekadlo a potriasol ním pred okolickým. Veľa husí premôže aj svinu. Okolický ťažko vstal, ako by sa svojim starým spôsobom chcel rozčúliť. Ale bol to už len vrak niekdajšieho človeka. Rozlezený akýsi, podopierajúc sa prišiel k pohovke. Hodil sa bezvládne na ňu, potom si zakryl rukami tvár a bezradne zavzlikal. Čo? Čo teda robiť? Diery, keď videl tú živú mŕtvolu na pohovke, nevrle odvetil. Zbajte, čo máte a čím skôr preč. Pôjdeme s vami. Kebych vládal, vzlikal okolický ďalej. Ale vidíte, chorý som. Diery mykol plecom, ako by chcel povedať, ja nemôžem za to. Stál chvíľu, nevediac čo robiť, no potom odrazu pobral sa k dverám. Aby povedal ešte dačo, vo dverách sa obrátil. Prídeme po vás, riekol. Okolický zostal sám v tríznivej samote izby, osvetlenej vysiacou petrolejovou lampou. Predmety leskli sa chladom, v kachliach dohorelo už a tým, ako by sa bol z izby posledný život odsťahoval, odostlatá posteľ pri stene podobala sa hromade bieleho nešťastia, kasňa príliš tuho odrážala svetlo a stôl bol akýsi rozkročený, ohromne veľký. Veľké zrkadlo v kúte s umývačom malo výzor dverí do druhej, tajomnej izby práve tak zariadenej, ale zamlklej, mŕtvej, do ktorej nemožno vstúpiť. Zemanská šabľa na stene odrážala sa aj v ňom, ale bola napodiv ďaleko, maličká zťahračka s pozlátenou, ťažkou rukoveťou, ohýbajúcou sa nadol. Obraz, reprodukcia alpskej krajiny, sem nehodila sa nijako pre svoje príliš jasné kontúry. No ním tragédia bezduchej izby sa len doplňovala, dostávala ten posledný ťah, ktorý jej chyboval, aby sa okolického rozháranému životu úplne podobala. Čo robiť? Myslel si zdeprimovaný, zničený okolický. Odísť z rástok zdalo sa mu nemožným a predsa cítil, že musí. Chvíľami zmocnila sa ho strašná lahostajnosť i nebol byt na nič, no trvalo to len niekoľko minút. Keď si predstavil to obklopujúceho živé bahno, tú strašnú sieť skladajúcu sa zo sedliakov, schvátil ho nemý úžas. Nebolo jedinej spomienky čistej, jedinej nepokalenej radosti, ktorá by ho pútala k rástokám. Kde padlo jeho slovo, kde sa ich dotkol, vznikali len rany, rany, rany a okolický nebol natoľko naivný, aby veril, že rástoky mu odpustia. Treba bolo odísť nútil k tomu okolického put seba záchovy, zvierací strach pred možnosťou smrti. Dedina sa búri, vojaci odchodia. On zostal by tu ako živý terč ich hnevu, ako hromozvod. Musí, musí odísť. No, okolického toho večera zmocnila sa smrteľná únava. Mozog síce rozkazoval odísť, ale jeho spojenie s nerstvom a zo svalmi bolo pretrhnuté neschopný akéhokoľvek pohybu, hľadel do lampy. Čo robiť, čo robiť, stenal. Vtedy si uvedomil, ako si určite, nezvratne, že je mŕtvolou. Pred sebou nemal nič a za ním, čo bolo, bola čierna stuha, dlhý ratním z cesty ocotených. 45 rokov žil a predsa človečka nebolo, ktorý by mu bol zaviazaný vďakou. Polovicu svojho života narábal s ľudom a predsa ani iskierky lásky k sebe nevykresal z iného. Jediný život doniesol na svet, no aj ten zaprel, jeho dieťa, vynútené násilím z Evy Hlavajovej, zomrelo a s ním zomrel i smysel jeho života, to, čo by bolo mohlo odôvodniť jeho jestvovanie. Čo bol? Žil on vlastne. Okolický musel si dať zápornú odpoveď nežil. Ak sa jeho život podobal niečomu na svete, bol to škripec alebo drôt, vyťahnutý v noci cez cestu, každý prepadol na ňom. Notár okolický zľakol sa sám seba. Súčet jeho skutkov, to obrovské mínus pretiahnuté celým jeho životom, ho dorazilo. Sám nevedel, ako dospel k takým myšlienkam. Ako by sa v jeho mozgu bol zjavil kdesi kus zdravého miesta, ktoré odrazu neúprosne začalo kritizovať, odhaľovať tu jeho života. Veď každý sedliak tu ho pretromfoval. I ten najmenší z nich vykonal viac, než on. To bolo pre okolického príliš trpké vedomie. Neznesiteľné. A teraz z babele, sproste utekať. Prečo? Je hodno vôbec. Čo tu ešte chce? s úzkosťou pomyslel si na vačok, kde mal Browning. Chcel ho vytiahnuť, skúsiť čosi, ale darmo, nemohol, nevládal sa pohnúť. Len na čelo vyrazil mu studený pot. Marka. Zavolal gazdinu, ako by sa chcel presvedčiť, či môže ešte volať. No i svojho hlasu sa zľakol, bol mrtvý, cudzí. Marka prišla. Bola zľakaná. Prosím. Notár okolický chcel sa jej čosi opýtať. Chcel počuť od nej teplú, potešujúcu odpoveď, ale potom sa odrazu zamračil. Bajte, povedal mrzute. Uprela na neho tázavý, udivený pohľad. Čo mám baliť? Opýtala sa. Notár okolický sa zamyslel a sám sa zadivil naozaj, čo má baliť. Veď čo tu má, toho nezbalí ani za tri dni. Potreboval by na to najmenej desať vozov. Otázka, čo má baliť, pozdala sa mu nesmierne dôležitou. Ako by v nej bola ešte jedna odpoveď na jeho život. Zelektrizovaný ňou vstal, prišiel k stolu, oprel sa oboma rukami i obzrel sa po izbe. Čo má baliť? Notár okolický hľadel okolo seba, pozeral, ale nevidel nikde nič. Všetko, ako si skamenelo pred ním, znehybnelo. Zdalo sa mu, že to, čo je tu, zrástlo zo zemou, že je to všetko akýsi divný výkvet pôdy. V tom momente bol presvedčený, že nie je sily, ktorá by pohla čo i tou najnepatrnejšou vecou. Aby to dokázal, pristúpil k stene, kde vysela starovcovská šabľa, chytil ju a na podiu, šabľa mu ostala v ruke. Skoro zmeravel udivením. Vystrel sa za obrazom a sňal ho tiež, hrabol do knižnej police i vyňal za náruč kníh otiaľ. Siahol po všetkom, čo mu pod ruku prišlo a všetko dalo sa odniesť. Bral i kládol to na stôl, ale potom sa zbadal. Pozrel na hromadu najrozmanitejších vecí a umom mu prebehla otázka, čo s tým. Ako by mu bol kázal niekto odniesť Himalaju. Ruky mu poklesli, čelo sa zarosilo. Potočil sa, padol do leňošky a otiaľ videl, ako hromada na stole rastie do výšky, mohutnie a rozťahuje sa. Hľadel na ňu vytreštenými očami a šeptal si, čo s tým. Bilo 11 hodín. Za oknami, záclonou za zastretými, zývala čierna, zlovestná tma. Ilčička tým všetkým, čo sa toho dňa stalo, bola nadmieru rozrušená. Okná jej domu viedli na cestu, preto takmer každého videla, kto ňou šiel. A zda by si toho nebola ani tak všimla, keby nie dievča Matajou Dolných. Ale to s krikom vždy dobehlo a ešte ani dobre vo dverách nebolo, už volalo. Aha, tetka, pozrite, aj poruba už ide. Poruba. Ilčíčka stala si k oknu alebo do dverí a pozerala. Videla porubu, videla janíka. Hľadela dlho za nimi a vracajúc sa do kuchyne, vravela si. No, vracajú sa už. Po vojne, každý sa domov ťahá, ako na večer z roboty. Majúže ľudia radosti. Práve oče sa Nílan do bugľov zaplietala. Mala ho celú kopu na nálepe. Malý Adam hotové bugle bral, vešal si ich na krk, potom pozorne hľadel Ilčičke do tvári a pýtal sa jej. To na košielky, šák. Na košielky. Aj mne ušiete. I tebe, syn môj. Ilčička si vzdychla čo si jej prišlo na um. Ale malý Adam nedal jej zamýšľať sa. A ňaňo kedy príde? Ráčkoval pri nálepe. Neviem, možno večer. Večel. Večer. Mátajovo dievča znova zacupkalo bosými nôžkami v pitvore. Tetka, ide matúzou Ondrej. A mať ho tak objíma. Ilčíčka znova vybehla. Práve pred jej domom stretla sa Matúzová so svojim synom. Hodila sa na neho a od radosti sa rozplakala tak hlasne, že z okolitých domov ľudia povybiehali pozerať, čo sa robí. Prišiel mi môj milovaný syn, oj prišiel, volala Matúzová, aby každý videl jej nevysloviteľnú radosť. Niektorí sa zasmieli nad ňou, niektorí sa tešili z ňou, púšťajúc do vzduchu bezvýznamné vety. Matúzová so synom odišla a Ilčíčka vrátila sa do pitvora. Mne nepríde, vzdychla si. A čo si v nej usedavo rozplakalo sa. Vojdúc do kuchyne, Lan už ďalej neviazala. Sadla si na nálepu i zahľadela sa pred seba suchými, rozpálenými očami. Mne nepríde, myslela si. Drobná tá veta bolestne svíjala sa v nej. Živo si predstavila dnešný deň, keby Štefan žil. Tam by stála na prahu od svitu do mrku. Ruky by si položila nad oči, aby ďalej videla i hľadela by za cestou dolu, dolu, pokiaľ by sa len dalo, kedy sa ukáže na nej Štefan, jej števko, jej syn zlatý. Tetka, zacupkalo znova Matajovo dievča v pitvore. Čože? Ide čo spoza vody ale Ilčíčka už nešla. Mrzute jej odvetila, nech ide. A ako by sebe, mne nepríde. Pery sa jej bolestne zatriasli. Veru Bože, jej nepríde nik, plakalo čosi v nej. Nepríde jej števko ani dnes, ani zajtra, ani nikdy. Nikdy nepríde. Tam jej ho zmárnili, ďaleko, neprirovnávajúc krém duše, ako psa i hodili do zeme jej sny, jej posledné nádeje. Bolí to, bolí, oj bolí a neprestáva. To tak bolí, ako keď utrhneš z jablone posledný púk, ako keď posledné vtáča z hniezda vyhodíš. Ráno je, krásne je a jabloň pustá, vzduch voľný a k slnku nemá kto vyletieť. Z puku by konár bol, silná halúz a vtáča by si bolo postavilo nové hniezdo. Maj by bol prišiel raz, na strome halúz biela a v hniezde vtáčence štebotavé. A to tak, ako by si raz uťal, všetkému koniec. Všetkému. Hej. Vzdychlo sa Ilčíčke strašne. Skoro duša uletela s tým vzdychom. A Matajovo dievča v pitvore znova cupká tetka, ide myčka. Čuž už, kričí Ilčička z nálepy. Keď ide, nech ide. A sebe hovorí, mne nepríde. Sedí chvíľu tak, chvíľu rozmýšľa. Von tma i noc už. Hlavaj neprišiel a malý Adam s bugľom na krku zaspal. Ale vtedy Ilčičke prišlo čosi na um, na čosi si spomenula. Vybehla von, zastala pred domom a zavolala do tmy. Ľudia. Pribehli od kiasy, obstali ju i hľadeli, čo sa robí. Videli, ako Ilčička zdvihla ruky do hora, zatriasla nimi a stráným suchým hlasom zvolala. Mne nepríde. Počúvali ste 19. kapitolu 2. časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.